Čaute, volám sa Štefan a zaoberám sa investovaním do akcií. Našiel som si novú spoločnosť, do ktorej chcem investovať peniaze. No nie novú, je to firma, v ktorej mám už nejaký podiel, nejakých 1000 eur a plánujem do tejto spoločnosti investovať ďalších 300 eur. Prečo? Pretože je tá spoločnosť na mieste, na ktorom som chcel. Keď si to trošku oddialím, tak vidím, že nejaké historické maximum z minulého obdobia bolo na cene $200. Čo sa stalo potom je to, že tá cena vyšla hore a teraz sa vrátila na to miesto a teraz tam robí range. Pre mňa to je zaujímavá úroveň. Pre mňa je teraz dôležité to, aby tá spoločnosť nejaký čas tu pobudla, alebo aby urobila pohyb hore a potom aby robila znova range a zase išla hore a takto aby šla. Toto je nejaká stratégia, ktorá mi vychádza z minulosti, keďže na základe tejto stratégie som v minulosti napríklad kupoval akcie Google. Keď si to tu vykreslím, dám si týždenný graf, aby to bolo lepšie vidieť, tak môžeme vidieť to isté. To môžem pozrieť, tu je historické maximum z toho obdobia. Čo sa stalo, je to isté, čo na firme Oracle. V podstate tu je maximum, cena klesla, potom vytvorila nové maximum a keď som tú firmu nakupoval, tak urobila v podstate sa dostala naspäť na to minulé maximum. Keď to môžem nakresliť, tak dostalo sa aj sem v apríli. Pre mňa je dôležité to, že na tom mieste tá spoločnosť urobila nejakú range. To znamená, že nestalo sa to, že by tuto prišla a urobila by pohyb 100% hore, ale robila to, že prišla tu a urobila hore, dole, hore, dole a robila range. To je pre mňa zaujímavé. Čo je ďalšie pre mňa zaujímavé je to, že v tom momente, keď tá spoločnosť bola v tomto poklese, myslím tomto, tak vtedy a v tomto range, tak vtedy o tej spoločnosti sa šírili negatívne správy. Aké negatívne správy? Správy typu, že sa má spoločnosť rozdeliť, že je to monopol a mali súdne problémy. Tak vtedy bolo fakt veľké riziko, že s tou spoločnosťou nebude dobre. Ja som tú spoločnosť nakupoval, keď z pohľadu z týchto dvoch ukazovateľov ako negatívny sentiment a firma sa mi páčila z technickej analýzy. Odtedy tá spoločnosť urobila nejakých 100% pohyb hore. Ďalšia spoločnosť, ktorá sa mi aktuálne veľmi páči, čo robí, je spoločnosť Accenture. Môžem vidieť, že spoločnosť som kupoval v tomto range. Neviem presne, kde to bolo. A už pekne tá spoločnosť ide tak pekne hore. Čo sa mi veľmi páči. Môžem sa pozrieť, koľko má vlastne peňazí v tej spoločnosti. Keď si dám svoje portfólio a čistú hodnotu, tak môžem si pozrieť, koľko tam má vlastne peňazí v tom Accenture. 1104 eur a zatiaľ 7% zisk, čo znamená 72 eur. V tom Oracle mám 1006 eur, čo je a strata 160 eur, čo je 13%. Čo som chcel? V poslednom čase, ktorá firma extrémne stúpa hore, je spoločnosť Intel.
tá spoločnosť v podstate mi robí strašnú radosť v tomto poslednom období. Keď to vidím, tak za posledné obdobie urobila nové maximum. Mám tam zatiaľ zhodnotenie za dneska 132 eur, celkovo 927 eur, čo znamená 120%. Celkovo tam mám 1700 eur. Dnes urobil nové historické maximum aj spoločnosť Uplit Material, keď si nakreslím na grafe, tak to vidíme, že to je historické maximum a dneska to prekročilo. To by bolo z dnešného videa všetko, majte sa.